Štatistický úrad Slovenskej republiky začal postupne zverejňovať základné výsledky z SODB 2021. Všetky zverejnené výsledky si môžete pohodlne nájsť na stránke www.scitanie.sk až do úrovne obcí. Stránka je prispôsobená pre rôzne elektronické zariadenia. Údaje viete vyhľadávať v počítači, tablete či mobilnom telefóne. Cieľom tohto inštruktážneho videa je poskytnúť vám jednoduchý návod, ako so stránkou pracovať a vyhľadať si želané údaje. Stránka www.scitanie.sk obsahuje zverejnené základné výsledky z SODB 2021 do úrovne obcí. Vo zverejnených výsledkoch nájdete údaje za domy a byty a vybrané údaje za obyvateľov. Na oboznámenie sa s výsledkami je potrebné vždy klikať na pojmy obyvatelia, domy a byty a následne si zvoliť základné výsledky. Ak vás zaujímajú zverejnené výsledky o obyvateľoch, kliknite prosím na obyvatelia a následne na základné výsledky. Dostanete možnosť vybrať si ukazovateľ. Graficky je označený jednotkou v modrom kruhu. Pod pojmom ukazovateľ tu rozumieme napríklad počet obyvateľov, typ sídla, mesto, vidiek, veľkostné skupiny obcí, vekové skupiny, jednotky veku, krajina narodenia, štátna príslušnosť, rodinný stav, vzdelanie, národnosť, ďalšia národnosť, materinský jazyk a náboženské vyznanie. My si pre potreby ilustrácie práce so stránkou vyberáme na www.scitanie.sk ukazovateľ počet obyvateľov. Následne si vyberáte územnú jednotku. Graficky je označená dvojkou v modrom kruhu. Stránka automaticky po zadaní ukazovateľa ponúkne ako územnú jednotku celú Slovenskú republiku. Presunom po stránke smerom dolu, tzv. Scrollovaním, vidíte údaje o počte obyvateľov na úrovni celého Slovenska a prehľadný koláčový graf štruktúra obyvateľov podľa pohlavia v Slovenskej republike k 1.1.2021. Údaje si môžete aj pohodlne stiahnuť k sebe do zariadenia. Stačí zakliknúť Stiahnuť dáta a vybrať si napríklad súbor XLSX, čo je program Excel. Tabuľka sa vám uloží do zariadenia a môžete s ňou pohodlne pracovať. Stránka umožňuje oboznámiť sa s dátami až do úrovne obcí. Na ilustráciu práce so stránkou volíme územnú jednotku kraje, následne vybrať všetky kraje. Po zakliknutí modrého poľa s výzvou Potvrdiť výber sa na obrazovke vášho zariadenia objaví prehľadná tabuľka za všetky kraje v Slovenskej republike. Presunom dolu po stránke vidíte prehľadný graf Štruktúra obyvateľov podľa pohlavia vo všetkých krajoch Slovenskej republiky k 1.1.2021 a mapu Slovenskej republiky podiel žien vo všetkých krajoch Slovenska k 1.1.2021. Nastavením sa kurzorom na graf či mapku sa automaticky zobrazia aj hodnoty v percentách alebo číslach. Ak vás zaujíma konkrétna obec, volíme ako územnú jednotku obce, následne vybrať jednu obec a po výbere konkrétnej obce nezabudnite potvrdiť výber kliknutím. Dozviete sa počet obyvateľov v konkrétnej obci, štruktúru obyvateľstva podľa pohlavia a podiel žien v obci k 1.1.2021. Opäť je tu možnosť si tabuľku stiahnuť do súboru napríklad XLSX Excel a pohodlne s dátami pracovať. Týmto spôsobom sa dokážete jednoducho oboznámiť so všetkými ukazovateľmi, ktoré sú o obyvateľoch zverejnené, dokážete si preštudovať grafy a mapy, ľubovoľne si vyhľadávať dáta do úrovne obce alebo si zobraziť údaje napríklad na úrovni okresov. Samozrejme, dáta si môžete vyhľadať v počítači, tablete či mobile. Dizajn stránky umožňuje sa prispôsobiť. Stránka je rovnako dobre dostupná v zariadeniach iOS aj Android.
Ak vás zaujímajú výsledky SODB 2021 za domy, kliknite prosím na domy, následne na základné výsledky a dostanete možnosť vybrať si ukazovateľ a územnú jednotku, zhodne ako pri obyvateľoch. Ukazovateľmi pre domy sú typ domu, obdobie výstavby, počet podlaží, forma vlastníctva, materiálnostnej konštrukcie, typ vodovodnej prípojky, plynová prípojka, typ kanalizačného systému a obdobie poslednej rekonštrukcie. My na ilustráciu práce volíme ukazovateľ typ domu. Územná jednotka, opäť graficky označená dvojkou v modrom kruhu, nám automaticky ponúkne celú Slovenskú republiku. Z tabuľky sa okamžite dozvedáme počet domov podľa typu domu v Slovenskej republike k 1.1.2021. Presunom po stránke smerom dolu si môžete preštudovať aj prehľadný koláčový graf. Rovnako ako pri dátach o obyvateľoch, aj dáta o domoch si môžete stiahnuť k sebe do zariadenia kliknutím na hlášku Stiahnuť dáta a zvolením súboru napríklad XLSX Excel. Opäť aj pri domoch je možné získať údaje do úrovne obcí, pozrieť si všetky obce alebo konkrétnu. Na ilustráciu práce so stránkou volíme územnú jednotku obce, následne všetky obce v Slovenskej republike a nezabudnite potvrdiť výber. Následne sa vám na obrazovke objaví počet domov podľa typu domu vo všetkých obciach Slovenskej republiky k 1.1.2021. Odporúčame zvoliť si v položke Zoznam počet záznamov 100. Dolu pod tabuľkou so 100 záznamami uvidíte možnosť prechodu na ďalšie obce v poradí kliknutím na Nasledujúca alebo sa môžete vrátiť kliknutím na Predchádzajúca. Údaje si opäť môžete stiahnuť kliknutím na hlášku nad tabuľkou Stiahnuť dáta a zvolením súboru napríklad XLSX Excel získať údaje priamo do svojho zariadenia o 2928 obciach v Slovenskej republike vo zvolenom ukazovateli. Ak vás zaujímajú výsledky SODB 2021 za byty, kliknite prosím na byty, následne na základné výsledky a dostanete možnosť vybrať si ukazovateľ a územnú jednotku, zhodne ako pri obyvateľoch a domoch. Ukazovateľmi pre byty sú typ domu, forma vlastníctva, počet obytných miestností, poloha bytu v dome, zásobovanie vodou, splachovací záchod, kúpeľňa, typ kúrenia a zdroj energie využívaný na vykurovanie. My na ilustráciu práce zvolíme ukazovateľ forma vlastníctva. Územná jednotka, opäť graficky označená dvojkou v modrom kruhu, nám automaticky ponúkne možnosť celá Slovenská republika. Z tabuľky sa dozvedáme počet bytov podľa formy vlastníctva v Slovenskej republike k 1.1.2021. Presunom po stránke smerom dolu si môžete preštudovať aj prehľadný koláčový graf. Rovnako ako pri dátach o obyvateľoch a domoch, aj dáta o bytoch si môžete stiahnuť k sebe do zariadenia kliknutím na hlášku Stiahnuť dáta a zvolením súboru napríklad XLSX Excel. Opäť aj pri bytoch je možné získať údaje do úrovne obcí, pozrieť si všetky obce alebo konkrétnu. Na ilustráciu práce so stránkou volíme územnú jednotku obce a následne všetky obce v Slovenskej republike. Nezabudnite potvrdiť výber. Následne sa vám na obrazovke objaví počet bytov podľa formy vlastníctva vo všetkých obciach Slovenskej republiky k 1.1.2021. Odporúčame zvoliť si v položke Zoznam počet záznamov 100. Dolu pod tabuľkou so 100 záznamami uvidíte možnosť prechodu na ďalšie obce na kliknutie v poradí Nasledujúca alebo sa môžete vrátiť kliknutím na Predchádzajúca. Údaje si opäť môžete stiahnuť kliknutím na hlášku nad tabuľkou Stiahnuť dáta a zvolením napríklad súboru XLSX Excel dostať do svojho zariadenia údaje o 2928 obciach
Slovenskej republiky vo zvolenom ukazovateli. Stránka www.scitanie.sk obsahuje zverejnené základné výsledky z SODB 2021 do úrovne obcí. Vo zverejnených výsledkoch nájdete údaje za domy a byty a vybrané základné údaje za obyvateľov. Na oboznámenie sa s výsledkami je potrebné vždy klikať na pojmy obyvatelia, domy a byty a následne si zvoliť základné výsledky. Po kliknutí na obyvatelia, domy a byty vás stránka vyzve, aby ste si vybrali ukazovateľ. Ukazovateľ je graficky označený číslom 1 v modrom kruhu. Keď si zvolíte ukazovateľ, zvolte si prosím územnú jednotku. Graficky je označená číslom 2 v modrom kruhu. Následne treba vyklikať svoj požadovaný výber, či už obce, okresy alebo kraje a na záver tento výber potvrdiť hláškou v modrom poli potvrdiť výber. Každú tabuľku si môžete pohodlne stiahnuť, hore nad tabuľkou kliknutím na hlášku stiahnuť dáta a zvoliť súbor napríklad typu XLSX Excel. Tabuľka sa uloží do vášho zariadenia. Na oboznámenie sa s výsledkami SODB 2021 môžete rovnako spoľahlivo použiť stolový počítač, tablet, ale aj mobilný telefón. Stránka sa prispôsobí a umožní vám aj prehliadanie tabuliek. Stránka ponúka aj iné zaujímavé informácie. Na ich získanie kliknite v hornom menu stránky na Viac a rozbalia sa vám možnosti výberu. Podrobne tieto možnosti nájdete uvedené aj v pete stránky. Stránka je pre vás pripravená poskytovať stále nové informácie z SODB 2021. To, čo na stránke vidíte modré a klikateľné, je už pripravené a môžete si dáta pozerať a oboznámiť sa s nimi. To, čo je zatiaľ sivé, pre vás pripravujeme. Upriamíme vašu pozornosť aj na sekciu Kontakty. Ak ste novinár, prosím kontaktujte hovorkyňu pre SODB na uvedenom telefónnom čísle alebo mailovej adrese. Ak ste obyvateľ, záujmové združenie či odborná verejnosť, sme pripravení riešiť vaše podnety a požiadavky na mailovej adrese sodb2021@statistik.sk. Pre obce sme v pracovných dňoch od 8. do 16. hodiny pripravili telefonickú linku určenú na informácie o počte obyvateľov. Ďakujeme za pozornosť a veríme, že naša inštruktáž bola pre vás prínosná.